mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Sláva Isusu Christu. Drahý Vladyka Ján, drahí otcovia duchovní, sestričky, drahí bratia a sestry, všetci tu prítomní, z Kamenice a aj z okolia. Máme čas, kedy sa chystáme na Vianoce, na narodenie Ježiša Krista. My v našej cirkvi už sme prešli 2 týždne Filipovky, prípravy. Vydali sme sa na určitú púť, ako to aj vyzýva Svätý Otec pre jubilejný rok, že sme putníci nádeje. Aj táto Filipovka je istým spôsobom takou prípravou pre tých, ktorí sa vydali na púť smerom ku Betlehemu a kvôli tomu, aby sme našli Krista, aby sme uvideli Krista. Aby sme uvideli Krista nie v sláve, nie v zlate, nie v bohatstve, nie na piedestáli, ale Krista v žľabe pre zvieratá, v slame, v stajni. A na to treba veľmi veľa pokory. Na to treba veľmi veľa takej úprimnosti, nefalšovanosti, takej pravdivosti. A preto aj toto dnešné evanjelium, ktoré sme práve počuli, je veľmi také zvláštne a istým spôsobom chystá všetkých tých, ktorí dnes sme tu, počúvame evanjelium, sme na ceste smerom k Betlehemu, sprevádzame Jozefa, Máriu, ktorá je v požehnanom stave. A toto evanjelium nás práve chystá na to, nám dnes dáva ako si takú otázku, že s akým srdcom prichádzaš do Betlehema? S čím, čo máš v svojom srdci, chceš uvidieť Boha? A ešte dáva otázku, či sa ti podarí vôbec nájsť Boha, dešifrovať ho, nájsť jeho prítomnosť tam v tom žľabe, v tej takej prostote, v tej jednoduchosti medzi zvieratami, medzi pastiermi. Pretože toto evanjelium dnešné môže sa nám zdať trocha také tvrdé, do istej miery je tvrdé, ale ako keby tak dáva nám taký istým spôsobom zrkadlo, nám nastavuje zrkadlo, aby sme sa mohli pozrieť sami na seba. Celé evanjelium je stále takým akýmsi zrkadlom, aj to dnešné, o boháčovi, ktorý prichádza za Kristom a pýta sa: Učiteľ dobrý, čo mám urobiť, aby som bol spasený? Je zaujímavé, že my to tak nevnímame, lebo tam v tom slovenskom texte je napísané, že akýsi muž prišiel. Akýsi muž. Nevieme dokonca aký, ale v gréckom texte tam je napísané archon. To znamená starejší, alebo vládca. Ten, ktorý bol istým spôsobom riadil, mal pod sebou iných ľudí. Bol významný v spoločnosti, o ňom všetci vedeli, že je na riadiacej funkcii. Mohli by sme to aplikovať na biskupa, na kňaza vo farnosti, na primátora, na starostu obce, na šéfa parlamentu, na prezidenta. Kto si taký v tej spoločnosti Ježišovej prišiel, o ňom bolo známe, lebo evanjelista to teda píše, že bol to archon, teda človek starejší, ktorý mal vládu v rukách, mal moc, pravdepodobne svetskú moc, pretože na jednom mieste Pán Ježiš používa to isté slovo archon a hovorí: tí, ktorí vládnu, alebo chcú vládnuť nad vami, vládcovia tohto sveta, vy sa im nemáte podobať. To isté slovo používa archon. Takže aj keď slovenské evanjelium hovorí, že bol to akýsi muž, evanjelista, Lukáš ho veľmi dobre pozná, aj Kristus, pretože používa to slovo archon. To znamená konkrétny človek, ktorý bol na riadiacej funkcii a vedelo sa o ňom, že kto je. On prišiel. Akým spôsobom prišiel? Veľmi zaujímavé, my to poznáme veľakrát. Prišiel a hovorí: učiteľ dobrý. To poznáme, už to teda už na tej svojej funkcii, jak biskupa som to spoznal, keď prichádzajú niektorí, hovoria:
Vladičenko dobrý, Vladyka milý. Keď človek chce čosi získať, tak prichádza s takouto nadsázkou, takým liškaním. A tento bohatý človek, tento pán, ktorý mal určitú pozíciu v spoločnosti z Evanjelia, nehovorí Ježišu, nehovorí, ako všetci ho nazývali učiteľi, ale podčiarkuje tu učiteľ dobrý. Čo mám urobiť, aby som bol spasený? Veľakrát máme takúto možno skúsenosť s ľuďmi, a to neznamená, že iba s tými, ktorí majú akúsi pozíciu v spoločnosti, ale s ľuďmi, ktorí čo si od nás chcú získať. Máme takúto skúsenosť, že prichádzajú k nám a do istej miery sa nám blížkajú. Deti sa nám blížkajú. Tatík, keď čo si chce dieťa získať, alebo mamička, aká si dobrá, alebo medzi bratmi, medzi sestrami, v rodinách, tak to je. Je to kdesi v nás, že keď čo si chceme získať, tak ideme s chválou. A veľakrát je to také falošné, také neúprimné. A toto aj dnešné evanjelium počiarkuje, teda tohoto človeka, ktorý do istej miery je falošný, neúprimný, ako keby chcel také potľapkanie po pleci, také pohľadenie od Ježiša, aby mu mohol Ježiš povedať, no všetci o tebe vedia, že máš aj hojnosť materiálnych dobier, ale stačí, keď tam 100 eur mi dáš do kešene, všetko bude OK. Stačí, že dáš 50 eur na tú vec, alebo na tú zbieročku, alebo tam tomu pomôžeš, všetko bude OK, budeš spasený. A Pán Ježiš veľmi tvrdo k nemu, pretože on odhalil túto falošnosť tohto človeka a mu hovorí nejako odporúčanie, no keby si chcel, mohol by si predať a možno a ti odporúčam, ale on mu hovorí, ak chceš vojsť do nebeského kráľovstva, predaj všetko, čo máš. Nic si nechaj. Veľmi tvrdé slovo. Také tvrdé, že aj apoštoli, ktorí boli pri Ježišovi Kristovi, sa naľakali a hovoria, keď to je takto, čo bude s nami? Ktorí nemali nič. Alebo veľmi málo. Keď treba byť takýto radikálny, čo bude s nami? Ako my vojdeme do nebeského kráľovstva? A Kristus naozaj hovorí, je to tak ako s ťavou a s ihlou, lebo tak ako je nemožné, aby ťava prešla cez ucho ihly, tak nie je možné, aby človek bohatý vošiel do nebeského kráľovstva. Ale čo je nemožné ľuďom, je možné Bohu. A tu ako keby tak obracia mincu úplne z druhej strany, nám dáva možnosť pozrieť sa na ňu a vidieť túto situáciu z úplne inej strany. A ešte tam je, a tento človek, tento archon, odišiel smutný. A apoštoli naľakaní. Nie je rozdiel. Ježiš, teda ten starší muž, odišiel smutný, ten starejší, a apoštoli boli v preľaku. Boli v strachu. Čo bude s nami? A tak môžeme pozerať dnes, keď sa pripravujeme na narodenie Ježiša Krista, na túto udalosť naozaj z rôznych putov, z rôznych pohľadov, lebo dá sa pozrieť na to iba čisto materiálne, dá sa na to pozrieť duchovne, že tu nejde tak o materiálne dobrá, ale o to, čo človek nosí v srdci, čím je bohatý, čo si vlastní, čoho sa nechce pustiť, alebo môžeme to aplikovať iba na vládu, človek, ktorý chce iba riadiť, kerovať iných ako si vplývať a mať moc, byť takou ako si šedou eminenciou, alebo je to človek, ktorý iba naozaj je hrdý, pyšný v sebe, a pritom nemusí mať žiadne materiálne dobrá, ale je taký hrdý a pyšný, že jednoducho nemá žiadnej pokory v svojom srdci a on je najlepší, on je najkrajší, on je najmúdrejší, jemu sa najlepšie darí, on všetko najlepšie vie. Aj takto môže pozrieť na túto udalosť. Teda ide tu o to, že by sme si uvedomili, že človek, ktorý má akési bohatstvo, môže to byť materiálne bohatstvo, môže to byť bohatstvo nečnosti alebo neresti, ako smútok, lebo aj takíto ľudia sú medzi nami, ktorí sú od rána do večera smutní a pláču nad sebou, a jak im je zlé, a jak je všetko dokola zlé, a jak sa im nedarí,
a jakí sú chorí, a jak ich deti nepočúvajú, a jak ich nikto nerešpektuje, a jak ich nikto nepočúva, to je tiež bohatstvo. Alebo strach, kedy človek nemá odvahu prijať nejaké riešenie, urobiť krok dopredu, odvážne urobiť čosi, čo doteraz nemal odvahu urobiť, tak ako apoštoli, ktorí sa naľakali, zrazu nevedeli, čo robiť. Aj toto je bohatstvo. Alebo teda ešte iné veci, ktoré naozaj môžu človeka tak naplniť, že jednoducho mu zatieni ako keby oči nejakou takou plachtou a on nevidí. A taký človek príde do Betlehema, vôbec nepríde, pretože nepovažuje za potrebné tam ísť, ako Herodes. A keď aj príde, možno sa pohorší, že sú tam iba pastieri a sa pohorší tým, že Kristus ide v sene a v tom žľabe a v obyčajných hávoch a že je tam zima a že Jozef musel ísť toľko peši a že jednoducho nie je tam žiadnej slávy, také, aké by sme očakávali svetskej, ľudskej. Tak toto evanjelium dnes je výzvou pre každého jedného z nás, aby sme trocha nazreli do svojho srdca a uvedomili si, naozaj s čím idem ku Kristovi. Lebo vidíme troch mágov, alebo troch tých kráľov, ktorí tiež boli bohatí. Ale oni toto, čo mali, priniesli Kristovi. Zlato, mirhu a kadidlo. Boli tam pastieri, ktorí čo priniesli Kristovi? Svoj spev, svoje ovečky, aby ho zahriali. Každý toto, čo mal, čím bol bohatý, toto priniesol. A to bohatstvo naše môže byť rôzne, naozaj aj materiálne, lebo sú medzi vami aj tí, ktorým sa lepšie darí. Môže to byť aj bohatstvo iba nejakých 100 eur, keď sa človek na nich tak viaže, že jednoducho nepustí si ich zo srdca. Môže to byť bohatstvo akési také falošne duchovné, nejaké strachy, nejaké bôle, nejaké nariekanie, nejaké súdenie, odsudzovanie. Keď to mám v srdci a nosím si to od rána do večera, alebo môže to byť akýsi taký neúspech a stále neúspech a jednoducho, alebo túžba, čo si mať, nemám to, ale túžim potom a tak ma to zožiera, že závidím všetkým a neprajem všetkým. Rôzne to môže byť, to bohatstvo. Ale otázka je, že či toto si uvedomujeme, čo to je v mojom srdci, čo mi môže zabrániť prísť ku Kristovi. Pretože môžeme sa minúť aj prežiť Vianoce a môžeme sa minúť s Kristom, ktorý sa rodí vo Vianociach, počas Vianoc. A keby som použil príklad na to, veľmi pekne otec Vlado urobil tento ikonostas, aj fresky, veľmi pekne. Pretože máme takéto príklady, ako napríklad, ešte sa vrátim možno trocha do histórie, v 3. storočí možno ste počuli o Antonovi Pustovníkovi. Veľký, Anton Veľký. Je to vzorec duchovného života. On bol jeden z tých bohatých mužov Egypta, ktorý mal obrovské majetky. A práve toto dnešné evanjelium počul, keď zašiel náhodou do chrámu a kňaz ho čítal, tak sa ho to dotklo, začal pozorovať v svojom srdci smútok, tak sa ho to dotklo, že v ten istý deň odišiel, popredal všetko, čo mal, rozdal chudobným a stal sa mníchom. A do takej miery hlboko teda vrastol do prítomnosti Božej, že išli za ním stovky ľudí. A na sklonku života mal neviem koľko následovníkov, 400, 500 do 1000, ktorí na ňo pozerali ako na obrovský vzor, pretože naozaj získal duchovné bohatstvo, prítomnosť Krista. A hovorí, že si musel zakrývať tvár, pretože tak svietil prítomnosťou Božou. Ale keď ideme bližšie k nám, tak veľmi pekne tu na ikonostase vidíme ľudí veľmi skromných, ktorí môžu prísť a uvidieť Krista. Táto skromnosť, táto otvorenosť, nefalšovanosť, nevypočítavosť a to také nelíškavosť Pavol Gojdič. Človek skromný. Veľmi jednoduchý. Syn kňaza. Mal veľkú perspektívu pred sebou, odišiel do kláštora.
A potom ako biskup naozaj veľmi skromne slúžil ľudu. Potom tu na dverách máte znázorneného Dismasa, dobromyselného Lotra. On tiež bol bohatý, lebo dvaja Lotri boli ukrižovaní. A jeden ostal pri svojom bohatstve, nariekaní a pláčoch a obviňovaní toho druhého. A on si to bohatstvo zobral so sebou a jemu Kristus nepovedal, ešte dnes budeš so mnou v raji, pretože to jeho bohatstvo, na ktoré sa uviazal, mu zabránilo prísť, vstúpiť do kráľovstva Božieho. A práve Dismas, čo urobil, hovorí ešte, Pane, odpusť mi, ak som proti tebe zhrešil. A Pán mu hovorí, ešte dnes budeš so mnou v raji. Odpusť mi. Skromnosť. Nie falšovanosť. Nie taká falš akási. Nie také liškárenie sa. Ale úprimnosť pred Bohom. Potom tu na z druhej strany pozeráme Mikuláš. Svätý Mikuláš. Tiež človek veľmi jednoduchý, veľmi prostý, ale naozaj Boží muž. A potom, čo je zaujímavé, vo svätyni, neviem, čo to otec Vlado ukazoval, to som si ešte raz všimol, keď som tu prišiel, je tam namaľovaný, napísaný Judáš Iškariotský, jeden z 12 apoštolov. Kristus dáva telo a krv apoštolom v rade, ktorí sa mu kláňajú. A tu z tejto strany, potom môžete si urobiť exkurziu, otec Vlado urobiť do svätyne, je tam akože postava Judáša zo svetožiarov, ale jeho tam niet. Ako keby ostalo prázdne miesto. Kvôli čomu? Kvôli tej jeho falšivosti. Kvôli tej jeho neúprimnosti. Kvôli tomu naviazaniu sa na čosi veľmi materiálne, len tomu chcel žiť, tej svojej predstave, že aký to Kristus je. Veď on mal zobrať meč, on mal bojovať, nás mal teda oslobodiť. A tu zrazu Kristus príde a hovorí o odpustení. On to nedokázal stráviť. A preto išiel a predal ho za 34 bornia. Tu je znázorne, ako vychádza zo svätyne, z kráľovstva Božieho, ale už bez svetožiary. A svetožiara ostala tam, na prázdnom mieste. Je tam jeho prázdne miesto. Mohol byť jeden z 12. Ale kvôli tomu, že nedokázal to svoje bohatstvo odovzdať, tak ako dnes Kristus hovorí, keď chceš, odovzdaj, zriekni sa ho, kvôli tomuto on nedokázal postať vo svätyni, teda v kráľovstve Božom. A potom najkrajšie, čo Vlado urobil, chcem ho pochváliť, tu nado mnou, na Dézis, pri Kristovi, Pantokrátorovi, sú dvaja z vás. Muž a žena z Kamenice. V kroji. Nie sú ešte v svetožiari. Ale to sú ľudia, ktorí sú úprimní a s otvoreným srdcom prichádzajú s tým, čo majú, prichádzajú pred Krista. Svojím vôľom nenechávajú si ho pre seba. Svojou radosťou, možno aj s materiálnym dobrom, možno s tým, čo prežívajú, s akýmsi neúspechom, možno s pochybnosťami, ale prichádzajú ako so svojím bohatstvom a odovzdávajú ho pri nohách Krista. Zmocni sa ho Ježišu. Ty si vládca. Ja som len ubojý človek. Ty si mi dal toto, čo mám. Zriekam sa, odovzdávam ti. Ty riaď môj život. To sú dvaja z vás. A môže v týchto dvoch z vás ste všetci, ktorí máte otvorené srdce, ktorí máte úprimnosť, ktorí máte nefalšovanosť pred ľuďmi a zvlášť pred Bohom. Lebo iba takýto vojdu do kráľovstva nebeského. Tak ako Pavol Gojdič, Dismas, ako 11 apoštolov a mnohí iní. No a v neposlednom rade máme, je to teda do toho pozvaný aj každý jeden z nás. My. Aby keď prídeme naozaj ku Ježišovi Kristovi na narodenie, na Vianoce, aby to bohatstvo, ktoré si nosíme so sebou, aby nám nezabránilo vojsť dovnútra a rozpoznať Krista. A rozpoznať jeho prítomnosť. A možno poplakať si pred ním. Možno s radosťou ďakovať Bohu za to, čo som obdržal. Za zdravie, možno za utrpenie, ktoré mám, ale ho prijať s radosťou. Možno za deti nie tak vydarené, ale aj za nich Boha pochváliť a sprevázať ich svojou modlitbou. Toto je možné tomu, kto má nádej v Boha. A toto hovorí Kristus v tej poslednej vete dnešného evanjelia. Je to nemožné človeku, ale Bohu je to možné. A keď prichádzame ku Kristovi, tak vtedy sa srdce otvára.
vtedy môžeme rozpoznať jeho prítomnosť nie len v chráme, v Eucharistii, ale v ľuďoch, v tom najbližšom. Nech Boh, ktorý je človeka milujúci, nech nám dá túto milosť, aby sme každý jeden raz, keď vstúpime do tohto chrámu, obnoveného, novopostaveného, vymaľovaného, aby sme si toto uvedomili. Pane, skladám Ti pre Tvoje nohy, k Tvojim nohám, to moje bohatstvo. Čo by to nebolo? Chcem byť slobodný, aby som mohol vojsť do kráľovstva nebeského. Sláva Isusu Kristu.